Ja som Mároš. A ja som Martin. S Maťkom sme sa spoznali v grécko-katolíckom formačnom centre pre Rómov v Soli, kde som bol prvý raz na liturgii. Neskôr Mároš začal k nám chodiť do kapely Filtry, kde ma pozval otec Martin a tam sme sa začali s Maťkom viac rozprávať a priateliť. Počasie Mároš začal ministrovať a neskôr k nám prichádzal na návštevy. Najprv som mal obavy k ním chodiť, pretože u mňa to nebolo normálne ísť k Slovákovi a tam sa najesť alebo prespať. Ale počasie som chodil na skautský tábor a tam nás bolo viac Rómov. To mi pomohlo prekonať ten strach. Ja som nemal taký problém, aký mal Mároš, preto, lebo sa môj ocko venoval rómskym chlapcom. Na Maťovi si vážim to, že nie je dôležitý, nepredstiera to len preto, že ja som Róm a on je Slovák. Mne sa na Marošovi páči, že je priateľský a sa viem ma zastať pred rómskymi chlapcami. Napríklad, keď som s Marošom išiel po ulici a na mňa nejaký rómsky chlapec vykríkol po rómsky, čo som vôbec nerozumel, tak Maroš som ma vedel zastať, vedel im odpovedať. A ja chcem odkázať rómskym chlapcom, aby sa nebali kamaráti so Slovákmi, pretože keby som sa nekamarátil s Maťkom, tak by som nespoznal sám seba, že viem spievať. Mám veľa rómskych kamarátov. Nezáleží na tom, akej farby pleti sú, ale aké majú srdce.